Dobrý deň, priatelia. Volám sa Igor Štol a som šachový veľmajster. V spolupráci s Bratislavskou šachovou akadémiou sme pre vás pripravili sériu prednášok na témy, ktoré budú niesť celkový názov 7 princípov pozičnej hry. Každá lekcia bude pozostávať zo 4 videí, ktorými sa budem snažiť podľa svojho vedomia a svedomia čo najlepšie ilustrovať danú tému. Mojou snahou bude vás poučiť o dôležitých aspektoch šachu a občas si teda neodpustím tak nejaký profesorský tón. Avšak tí z vás, ktorí sa v minulosti zúčastnili mojich prednášok naživo, vedia, že aj humor má v nich svoje miesto a dúfam, že sa aspoň trochu pobavíte aj teraz. Určite to nebude o nejakom suchom biflovaní poučiek, na to je šach príliš rôznorodý a bohatý. Má veľa axiom a práve tým podstatnejším sa v prednáškach budeme venovať. Jedno vám však zaručujem, len veľmi málo z týchto pravidel platí úplne bezvýhradne a za každých okolností. Dodám ešte, že tieto videá nevznikli všetky naraz, ale postupne, tak ako sú zverejňované na YouTube. Preto nás aj teší váš záujem, poznámky či pripomienky. Pokúsim sa na ne aj reagovať, tým vlastne formu či dokonca aj obsah nasledujúcich klipov môžete sami ovplyvniť. Možno si napríklad všimnete, že od druhej témy pre uľahčenie vnímania lekcie šachovnica má už označené rady a stĺpce. Tou našou druhou témou je myslite na dobrú pešiakovú štruktúru. Už pri predchádzajúcom prvom videu som vám spomínal, že pešiaci sú dušou hry. Napriek tomu, že sú materiálne najslabším prvkom na šachovnici, tvoria kostru pozície a efektívne narábať s pešiakmi je veľmi dôležité. Pokiaľ sa nám to podarí, tak vlastne tí pešiaci by mali podporovať aktivitu našich vlastných figúr a zároveň aj obmedzovať súperových. No, takáto multifunkčnosť je v šachu väčšinou znakom toho, že niečo vyšlo tak, ako by malo. Pozrieme si partiu medzi dvoma silnými veľmajstrami, v ktorej čierny už prakticky v otvorení sa dopustil podľa môjho názoru dosť vážnej pozičnej chyby, ktorá nevyhovovala, nezodpovedala tomuto pravidlu, rozmiestnil svojich pešiakov takým spôsobom, že dosiahol práve opačný efekt a tvrdo na to doplatil. Doplatil na to takým spôsobom, že si to zapamätal a vôbec celý variant prakticky prestal hrávať v svojej následujúcej praxi. Ide o partiu Barejev Rosenthalis z majstrovstiev Európy družstiev v roku 1997. Barejev je ruský veľmajster, dneska pravda hráva za Kanadu, kam sa aj dávnejšie presťahoval, a Rosenthalis hráva stále za Litvu. C4, E6, jazde C3 a teraz prišlo strelec B4. V tom čase Rosenthalis obľúboval tento variant. Je to také trošku to tiež narušuje jedno z tých pravidiel, čo ešte kedysi, myslím, že ho formuloval Emanuel Lasker, že máme najprv vyvíjať jazdcov, až potom strelcov. Pretože jazdci v podstate už majú tie svoje najlepšie poleja dané, zatiaľ čo u strelcov sa ich perspektívy sa formujú až v ďalšom boji, práve podľa toho, ako sú rozmiestnení tí pešiaci. Ako sa sformuje pešiaková štruktúra. Samozrejme, čach jazdec F6 sa hráva aj častejšie. A skutočne Rosenthalis často sám čiernymi hrával variant jazdec F3 strelec B4. V tom čase, v tom 97. a ešte nejakých pár rokov aj predtým, používal práve tento variant z partie, zo strelec B4, k tomu, aby prešiel do tohto variantu. Lenže bielý to nemusí urobiť. Bielý nemusí, pravda, teraz hrať jazdec F3, to ani zďaleka nie je vynútené a môže sa pokúsiť nejakým spôsobom využiť ten výpad strelca. No, jedným z Barejev pokračoval dáma B3, okamžite teda napadá strelca a núti čierneho, aby sa vyjadril. Jedným z ďalších možných spôsobov je napríklad pokračovať E4.
Toto pravda aj po jazdec F6, aj tu existuje tzv. Mikenasov systém, Variance E4, ktorý vedie takej konkrétnejšej hre a treba ho poznať, ale podľa súčasných poznatkov teórie je aj tento variant je hrateľný za čierneho. No, a je asi menej riskantný ako to Rosenthalisovo strelec B4 v druhom ťahu. No dobre, pozrieme si teda nie dáma B3 po strelec B4, ale vrátime sa k tej možnosti E4, na čo Rosenthalis sám čiernymi hrával jazdec E7, D4, D5, E5, C5, A3. No. Tu nám vzniká taká dosť neuveriteľná pozícia. Je to vlastne pozícia z francúzskej. Keď si predstavíme francúzsku po výmene na C3, len rozdiel je v tom, že biely pešiak C4 vo francúzskej sa nachádza na C2. No čo je pravda, to, že je na C4 je výhodné tu pre bieleho, pretože dokáže sa zbaviť tých slabých pešiakov, dokáže otvoriť hru pre tú svoju dvojicu strelcov. Môžeme si ešte pozrieť nejakých pár ďalších ťahov z partie Hodgson-Rosenthalis, ktorá sa hrala v roku 1993, kde teda biely nakoniec sa dostal k veľmi sľubnej iniciatíve. No. Vyzerá to tak, že čierny teda kontroluje pevne pole D5, ale tí bieli strelci predsa len si nájdu cestu, ako sa presadiť. Teraz prišlo D5. Aj za cenu obeti nejakého materiálu bieli otvára hru a otvárajú práve pre tých dvoch strelcov. Dokonca má aj dvoch pešiakov navyše. Čierny, ale napriek tomu teda čierny má pomerne ťažkú obranu v tejto pozícii a myslím, že partiu nakoniec aj prehrali. Ako čierny, tí strelci sú silní a kompenzácia bieleho je ju vidno otvoreným. Je ju vidno proste ani nie cez mikroskop, ale je očividná, dá sa povedať. No. Tak toto E4 je taký... by som povedal, ambiciózny pokus, ale to platí aj pre dáma B3. No, teraz bez tých ťahov jazdec F3, jazdec F6, no čierny teraz môže toho strelca pokryť pešiakom, ale ani jedna z týchto možností nie je ideálna. Pozrieme sa najprv na C5. No, tu je veľmi silný jazdec B5. A hneď aj vidíte, čo hrozí. Okrem teda nejakého šachu, ako samozrejme aj nejaký šach na D6 je nepríjemný, ale najmä hrozí dáma G3 s útokom potom na pešiaka G7 a no ja neviem, povedzme na D6 zrovna bielý zahra dáma G3, no a teraz teda to je dvojitý úder vlastne. No, na pešiaka G7 aj D6 tu bielý získava materiál. Taký originálny manéver dámy a hneď je čierny proste v ťažkej situácii, hneď tu príde o materiál. No, čiže tomuto teda sa treba vyhnúť. Není príliš dobré ani A5. Tu pozícia prejde do Nimcovičovej indickej. Bielý zahra A3. Tu už pravda nemá význam toho strelca uchovávať veľmi a strácať ďalšie tempa. A bielý zahra D4. Ťah, ktorý teda samozrejme pri Nimcovičovej indickej sa hráva v prvom ťahu. No ale tu na pokračuje vo vývine a ťaží z toho, že ešte nevyvinul toho jazdca na F3. Ukazujeme si partiu Kasparov-Rosenthalis, ktorá sa hrala v roku 1992. D6, E3, dáma E7, strelec D3, E5 a teraz prišiel jazdec E2. Ten jazdec nejde na F3, pravda v tejto situácii zrovna by to viedlo k vidličke E4, ale na tom E2 stojí účinnejšie aj kvôli tomu, že bielý bude môcť postupovať F pešiakom. No, to si môžeme ukázať ešte, čo sa stalo v partii, ešte pár ďalších ťahov. A4, rozšáda, stredlesne veža A1. Bielý už prakticky skoordinoval svoje sily a môže teda už čo chvíľa prejde k nástupu. Ako cieľom je teda kráľovské krídlo čierneho. Nepríjemná je pravda aj tá väzba po diagonále H4, D8. Čierny sa aj môže zbaviť, pravda, postupom G pešiaka, ale to veľmi výrazne oslabuje kráľovské krídlo. No.
Jazdec A5, jazdec C3, no tu už pravda hrozí aj skočiť jazdcom na D5. Rosenthalis to už nevydržal, zahral G5, ale postrel z G3, jazdec B3, F4 sa hra otvára a bielý veľmi rýchlo sa dostal k rozhodujúcemu útoku. No, v našej partii po dáma B3 zahral Rosenthalis jazdec C6. Hrával aj tento systém skúsil aj strelec A5, jazdec F3, jazdec F6, ale sám priznáva, že tu v tejto pozícii stojí bielý o niečo lepšie. Čierny ešte nevyriešil úplne problém vývinu strelca C8 a po nejakom dáma D5, síce tu sa nemá bielý ako dobre vyhnúť výmene dáma, ale on tie dámy vymení, uhne sa strelcom na D2. A má takú menšiu výhodu, proste má pohodlnejší vývin. V pozícii bez dám si uchováva menšiu prevahu. Tak v našej partii sa nestalo ani C5, ani strelec A5, ani A5, ale jazdec C6. Čo je logický ťah teda. Odráža tú hrozbu bieleho a zároveň vyvíja figuru. Ale na druhej strane jazdec na C6 v zavretých hrách vlastne znemožňuje tomuto C5 šiakovi zúčastniť sa boja o centrum. Čiže aj určitú nevýhodu to má. Po jazdec F3, jazdec F6, A3 znovu čaká čierneho dosť zložité rozhodnutie nechať si strelca alebo nie. No, tak ústupovať strelcom stojí pravda čas. Vymeniť strelca znamená, že super sa dostane k dvojici strelcov a tá zatiaľ ešte není sformovaná, tá pešiaková štruktúra, tá dvojica strelcov samozrejme môže byť silná. Aj vám teda prezradím, onedlho to uvidíte, silná skutočne aj bude. No. Tak v našej partii Rosenthalis zobral na C3, ale skúšal aj tie iné ťahy. Strelc E7 hral napríklad s Elvestom v roku 93. Tu veľmi rýchlo prešla partia do pozície, ktorá pripomína dámsky gambit, výmenný dámsky gambit, takzvaná karlovarská štruktúra. Toto nás čaká v štvrtom videu tejto našej druhej témy. Tam budeme mať podobnú štruktúru, ktorá samotná štruktúra, nemožno o nej povedať, že je nejaká výhodná alebo nevýhodná pre jednu zo strán, ale táto verzia, ktorá vznikla v našej partii práve s tým jazdcom na C6, ktorý nestojí príliš vhodne, je skutočne dobrá pre bieleho. No, po E3 už Rosenthalis cítil potrebu toho jazdca niekam presunúť, no ale ani tam nestojí veľmi dobre, no a po pár ťahoch sa musel vrátiť. No, pripomeniem len, je to partia Elves Rosenthalis z Groningenu 1993. Bielý stojí lepšie. A nakoniec aj partiu sa mu podarilo vyhrať. S Jermolinským v roku 97, teda v tom istom roku, jak sa hrala aj naša partia, ustúpil Rosenthalis na C5 strelcom. A prišlo E3. Tu nás sa opäť tá štruktúra zmení, bielý zase chce hrať D4, tak čierny tomu zabránil. A teraz sme prešli do takej nejakej anglickej, kde bielý má urobené tie užitočné ťahy, ako A3, tak aj E3, patria vlastne do takej anglickej, pokiaľ čierny otvorí hru ťahom D5, tak vlastne aj sicilskej tí pešiaci sú hodne umiestnení. Bielý sa nakoniec tejto partii dostal aj k postupu v centre. Po nejakých pár ďalších ťahoch prišlo jazdec D5, OK, to ohrozuje pešiaka na H7, pozor na to. Čierny teda si ho nenechal vziať, ale bielý dal teda jeden šach, trošku zhoršil pozíciu čierneho kráľa, vrátil sa strelcom do centra, po jazdec D7 zahral D4. Výmena, prišlo strelec F5, rošada. Bielý dokončil vývin, má prevahu v centre, stojí lepšie. A táto partia, myslím, že sa hrala o niečo neskôr práve, jak partia Barejev-Rosenthalis. Po tejto partii už Rosenthalis sa naštval a prestal to strelec B4 hrávať v druhom ťahu jednoducho. No. Ale vrátime sa teda k partii s Barejevom, kde, ako som už spomínal, čierny teda sa rozhodol nestrácať tempo a vymenil strelcov. Vymenil strelca za jazdca. Vymenil ľahké figúry, aby som to povedal správne. Dobre,
No a teraz, ako má čierny ďalej postupovať? Samozrejme, môže urobiť nejaký vývinový ťah, ako môže spraviť rošádu, môže zahrať B6, ale dôležité, čo sa skôr pýtam, že ako má umiestniť centrálnych pešiakov? Skúste si povedzme pauznúť to video a rozhodnite sa. Budete hrať D5, čo môže čierny zahrať aj okamžite, alebo skromnejšie dáte pešiaka na D6 s tým, že sa ho budete snažiť potom posunúť na E5. No, mali ste možnosť chvíľku pouvažovať nad pozíciou. Rosenthal zahral to D5 a toto je slabý ťah. Toto je slabý ťah a veľmi rýchlo sa to prejaví. V čom je podstata veci? No čiernemu ostal už len ten jeden strelec na C8 a ťah D5 rozhodne nejako neprospieva, nezlepšuje budúcnosť toho strelca C8. Ten strelec si nakoniec príliš ani nezahrá v partii. Nejako. Lepšie pre strelca by bolo, strelec je bielopolný, lepšie by bolo, keby boli pešiaci na čiernych poliach. No, preto aj D6 je trošku viacej v duchu pozície. On to pravda aj hral, Rosenthal, z minulosti. Aj po D6 stojí bielý o niečo lepšie. No, tu napokiaľ bielý dopustí E5, napríklad zahra G3, E5, strelec G2, dáma E7, no tak táto pozícia je celku uspokojivá za čierneho. No, možno ambicioznejšie je zahrať B4, E5, strelec B2, fiančetovať toho druhého strelca a teraz zahrať E3. OK, ale aj tuto ten čierny nemožno povedať, že, teda, že má nejakú skompromitovanú pozíciu. No. Najambicioznejšie je zabrániť tomu E5, zahrať D4. No, čierny sa nakoniec k E5 dostane, ale pravda, bielý zablokuje to centrum a získá priestorovú prevahu. No, ešte si ukážeme pár ďalších ťahov z partie Ilieska z Rosenthalis, ktorá sa hrala v roku 1993. No, bielý získal takú pozíciu príjemnú. Má dvoch strelcov, má priestorovú prevahu, môže hrať na obidvoch krídlach, na dámskom aj na kráľovskom. Na tom nič nemenil ani to, že došlo k výmenám ťažkých figúr. Tu nás zmizli zo šachovnice aj veže, aj dámy. Stále stojí čierny horšie. Partia skončila remízou, ale myslím, že trvala okolo 100 ťahov a z tých 100 ťahov sa musel prakticky celý čas Rosenthal zbrániť. No tak skúša teraz niečo iné. Ale nie vždycky niečo nové je aj niečo lepšie. No o tom vieme svoje, pravda, nielen zo šachovej sféry. No. A D5 naozaj nie je vylepšením. No. Ja som spomínal, že to práve ubližuje tomu strelcovi C8, ale vec má ešte jednu inú stránku. No tak prišlo E3. Nechce, pravda, nechce dopustiť postup pešiaka D4, tak tomu bráni. Čierny spravil rošádu. Ako teraz bielý, čo najúčinnejšie poukáže práve na nedostatok toho ťahu D5? Ako má teraz pokračovať? Čo je teraz najsilnejšie pokračovanie? Aký je najefektívnejší ďalší vývin bielých síl? Tak skúste sa nad tým na chvíľu zamyslieť, prípadne si aj pauznite video. Odpoveď príde za chvíľu. Bielý zahral B4. Tu na už nechce hrať D4. Už mu nehrozí. Už D4 sa dá hrať, tiež to prejde do nejakej Nimcovičovej indickej. Je možné, že aj bielý aj tuto stojí o niečo málo lepšie. Ale B4 je rozhodne ambicioznejší ťah. Tým, že čierny vymenil svojho čiernopolného strelca, tento strelec C1 nemá oponenta. A práve tým, že čierny dal svojich centrálnych pešiakov na biele polia, tak ten strelec, ten čiernopolný strelec, ten má pred sebou veľkú budúcnosť. Títo pešiaci ho nejako neobmedzujú a práve naopak tá dlhá čierna diagonála je pre ňoho ideálna. A ďalej bielý bude pokračovať vo vývine. Strelca dá na B2, strelec E2 spraví rošádu.
Čierny, ten postup E5, tu sa k nemu dostane ťažko. No, v partii sa stalo jazdec E4. No pozrime sa na veža E8. Keby teraz bielý zahral strec B2, tak to by čierny prijal v celku, prišlo by E5. S myšlienkou ďalej pokračovať D4. Tým zablokuje vlastne tú diagonálu, no a zrazu ten strelec no, nie je až taký skvelý ako na tom B2. No, strec B2 a E5 je nejasné. No ale bielý vloží ťah B5. Zaženie jazdca, no a teraz zahrá strelec B2. No a táto pozícia stále je výhodná pre bielého, tu na nič nestratil zo svojej pozičnej prevahy. Tak Rosenthal sa snažil striasť sa toho tlaku po tých čiernych poliach ťahom jazdec E4. No teraz naozaj tá dáma odíde na biele pole, nepôjde predsa na B2, to je pole pre strelca. Tak prišlo dáma C2. Ale stále k tomu postupu tých pešiakov už dal tých centrálnych pešiakov na biele polia a k tomu postupu na čierne polia sa reálne nedostane v partii. Tak prišlo jazdec G5. Keď by pokračoval strelec D7, taký vývinový ťah, no na to príde strelec D3. To vyzerá zvláštne, ale väčšinou nevyvíjame ľahké figúry pred centrálnych pešiakov. No, ale napadá priamo toho jazdca. No, pokiaľ teda nechce ustupovať čierny jazdcom, zahrá F5, no tak tým ešte väčšie diery si spraví svojej pozícii. Strelec B2. No, teraz ten strelec je fantastický. Na tom B2 a bielý plne ovláda túto diagonálu. A má pomerne výraznú výhodu. No, tak tomuto sa chcel práve vyhnúť. Čierny tak zahral jazdec G5. No, aj tak prišlo strelec B2. A teraz teda došlo strelec D7, tak nerieši to problémy čierneho, ale ťažko mu poradiť niečo veľmi účinnejšie. Jazdec F3, gebere F3 má ten nedostatok, že teraz sa vlastne otvára sa jeden nepríjemný stĺpec na čierneho kráľa, čo môže byť v kombinácii s tou diagonálou, to môže byť veľmi nebezpečné. To uvidíme nakoniec aj v partii. No, tak môže čierny sa pokúsiť zablokovať minimálne tú diagonálu. No ale tu má bielý dokonca na výber strelec D3 napríklad sľubné. Útočíme na pešiaka H7, podáma H4, pokračujeme F4. No, tí strelci mieria na to čierne kráľovské krídlo a teraz teda už naozaj skutočnou hrozbou je B5 s tým, že potom ten jazdec už nemá pole E5. A jednoducho padne pešiak na D4. No. Ale bielý môže hrať aj B5 okamžite. Jazdec E5. No a teraz je škoda teda zahrať F4. Jazdec F3 to nie je také jasné, lebo tu má čierny motív D3. Ale môžeme spraviť dlhú rošádu. Bielý král zatiaľ ostal v centre a nikto nepovedal, že bude musieť robiť krátku rošádu. K tomu nakoniec ani v partii krátku rošádu neurobí. No, tak čierny, keď zahrá D3, dáma C3, tá diagonála sa znovu otvorí, po F6, veža G1 má bielý silný útok. No, keď pokračuje C5 so snahou držať ju uzavretú, tak príde dáma E4. S najväčšou pravdepodobnosťou ten D4 pešiak jednoducho padne. A tuto sa otvorí pozícia pre tých dvoch strelcov. No, tí teda dávajú bielemu veľkú výhodu. Čiže ani toto nie je nejakým všeliekom. Strelec D7, čierny sa aspoň snaží dostať do hry figúry. No. Tak teraz Barejev ukázal ambície. Dá sa jednoducho vymeniť, teraz zoberiem na D5 a po brani pešiakom príde B5. Toto nie je dobré, lebo teraz čierny jednoducho stratí dôležitého pešiaka. Dáma bere D5 je silnejšie, pravda? Ale na to bielý pokračuje vo vývine. Zahrá strelec D3 a po H6 kľudne spraví rošádu. Má tých dvoch strelcov a má celku citeľnú výhodu. No ale tak tu pravda o nejakom rýchlom útoku proti čiernemu kráľovi nie je ani reči. Tu bielý bude uplatňovať svoju prevahu v centre, dvojicu strelcov a podobne. Áno, stojí príjemne. Ale Barejo chcel útočiť.
Tá rošada je rozumnejšia ako zahrať strelec E4, pretože po dáma B5 čierny naopak krátku rošadu zamedzí. Už bieli teda, keď bude chcieť tú robiť dlhú rošadu, už vznikne taká dvojsečná pozícia predsa len. No. Ale Barejov teda nebral na G5, ale zobral na D5. No a to sme spomínali, teraz čierny nemá na výber, bude musieť otvoriť ten G-stupec, pretože ED5 po výmene príde B5 a teraz jednoducho stráca čierny toho C7 pešiaka a bez kompenzácie teda ostane bez materiálu. No tak jazdec krát F3 sa stalo. G bere F3, až teraz E bere D5, veža G1. Bielý stupňuje tlak a vytvára okamžité hrozby. No tak prišlo teda F6. No, asi nič lepšie čierny nemá. No po D4 príde B5. OK, jazdec E5, teraz teda ešte napadáme pešiaka na F3, ale to si ja s tempom pokriem. A D4 pešiak padne, no tu čierny stratí materiál. Tak druhá možnosť G6. No teraz ešte viacej sa oslabuje tá dlhá diagonála. No, tu nám môže bielý môže zahnať jazdca, strelec F6, tu je čierny pod ohromným tlakom. Tak F6 aspoň obmedzuje teda toho čiernopolného strelca. No ale teraz zase ten bielopolný strelec vstúpi do hry, aj s tempom. A nutí supera, aby oslabil biele polia. Vlastne slabosť čiernych polí nakoniec sa pretaví do slabosti bielých polí. No, tak po G6 bielý pochopiteľne obetuje s rýchlym matom, to je úplne vylúčené. No tak H6 je vlastne vynútený ťah. No. Tu má bielý dosiahol pomerne výraznú prevahu a zrejme mohol stupňovať tlak aj takými nenásilnými metódami, pokračovaním vo vývine. Napríklad tu nám môže spraviť dlhú rošádu. Alebo môže začať ťahom veža G3. S tým, že potom teda spraví dlhú rošadu, prípadne dá kráľa na E2 a zdvojí veže po G-stupci. Ako chystá zdvojenie po G-stupci, aby vystupňoval ten tlak. A má to ťažké čierny aj tu. Ale Barejov tu našiel kombinačné riešenie. Proste a vyžadovalo si to hlboký prepočet a skutočne asi venoval tomu teda viacej času, samozrejme neblicol to, však to bola normálna klasická partia. Tak skúste prísť na to, že akú kombinačnú možnosť tu Barejev prepočítaval a nakoniec teda dospel záveru, že je výhodná pre bieleho. No tak na... Mali ste možnosť sa pozrieť, keď ste si pauzli video, na to kráľovské krídlo mieria 4 biele figúry, čo je veľká útočná sila, ale aby sme to kráľovské krídlo rozbili, tak niečo obetujeme. Strelec H7 je úvodník a po kráľ H8 bielý obetuje väžu. Prišlo kráľ G7, dáma G6, kráľ H8, dáma krát H6. Tieto ťahy sú vynútené a vynútený aj následujúci ťah čierneho dáma E7. No, veža hrozí odťažný šach s matom na H7, čiže buď to bude musieť byť to dáma E7, alebo veža F7, ale veža F7 prehráva okamžite, lebo na to bielý dá odťažný šach, vezme na D5 a tu hrozí ako dáma G6, tak aj strelec F6, pretože tá veža F7 chudiatko je zviazaná. Tu na čierny prehrá okamžite. Tu sa môže vzdať jednoducho. No, tak dáma E7. Už teraz má bielý na výber. Tu nás si môže vybrať medzi dvoma alternatívami. A Barejov si vybral tú ambicioznejšiu. A samozrejme, určite sa pred ňou rozhodol už vtedy, keď prepočítaval ten ťah strelec H7 šach. No, pozrime sa najprv na možnosť, ktorá sa v partii nestala. Vyzerá veľmi prirodzene a logicky. Strelec E4, král G8 a teraz zobrať na D5. No, veža F7, dlhá rošáda, toto je beznádejné. To sa hrať nedá. Ale čierny zahrá strelec E6. Dáme dáma G6 šach, král H8.
a tu, pokiaľ bielý teda vymení na E6 a spraví rošádu, no tak čierny zahrá dáma G8. No, hrozí veža G1, to vedie o okamžitej výhre, a dáma na dáma F7 bielý získa dámu tak, že najprv teda obetuje na F6 a zahrá dáma H5 šach. No, a ďalší ťahuje veža G1 šach. Dáma G8 je silnejšie, lebo to vlastne núti bieleho okamžite brať na F6 a v tejto pozícii má bielý figuru menej, ale má za ňu už 4 pešiakov. To je pravda materiálna prevaha, ale tí pešiaci na tom F-stĺpci sú zdvojení a napríklad takejto koncovke má černý výborné šance na remízu. A pokiaľ aj pokračuje v útoku, povedzme dáma H4, dáma H7, dáma F4, dáma G7, D4, V8, hrá sa ďalej. Nedá sa povedať, že tu na bielý stojí na výhru. Má asi výhodu, ale nie je to natoľko jasné. Čierny tu má možnosti aj klásť pomerne silný odpor. Hovorím, tí pešiaci bieleho, vzhľadom na to, že sú izolovaní, dotrhaní, má tu tých dvojpešiakov, nie sú až takí silní, nebezpeční. Nakoniec už aj dosť veľa materiálu zmizlo zo šachovnice. Bielý má už len tie dve ťažké figury. No a osud partie je neistý. Môžeme sa pozrieť, čo na to hovorí počítač. Počítač hovorí, že bielý má výhodu, ale nie nejakú výraznú. No. To v partii spravil lepšie rozhodnutie. V partii vlastne miesto strelec E4 šach prišlo strelec G6. Tým vlastne uzatvára ten G-stĺpec a na ten G-stĺpec sa má presunúť čo najrychlejšie biela väža. Samozrejme, čo je král H8. Na teraz je dôležité rozhodnutie. Má bielý, spomínal som, veža bieleho smeruje na pole G1. Veža bieleho sa chce dostať sem. Ale máme spraviť dlhú rošádu, alebo máme zahrať král E2. Bielý má tieto dve možnosti. Tak skúste sa zamyslieť, že ktorý z týchto ťahov je silnejší. A je tam, akože je medzi nimi rozdiel, jeden z nich je skutočne výrazne silnejší. No. Už ste sa chvíľku na to pozerali a tí z vás, ktorí tvrdia, že král E2 je správny ťah, majú pravdu. Král na E2 stojí lepšie, aj bezpečnejšie, ale stojí lepšie aj z konkrétnych dôvodov. Ukážeme si prečo. No, po dlhej rošáde zahra čierny dáma G7, dáma H5, strelec E8, veža G1, toto sú všetko pochopiteľné ťahy a teraz príde jazdiť z E7. Má k dispozícii takúto silnú obranu, vlastne využíva tú väzbu po tom G-stĺpci, po ktorom teda bielý sa chystá dať mat, ale ako aj čierny má možnosť hrať po G-stĺpci, má tam tú dámu postrelec H7, král H8, není veľmi vidno, ako má teraz bielý pokračovať. No, keď strelec G6 je pravda večný šach, opakovanie ťahov, ale keď zoberie na G7, tým získa teda figuru naspäť, no ale v tejto pozícii má bielý kvalitu menej a už lepšie stojí čierny. Čierny má 5 pešiakov, bielý má tých pešiakov 1, 2, 3, 4, 5, má 7 pešiakov, ale ten H2 pešiak je slabý, čierny sa chystá zahrať samozrejme veža H8 a tu na nemôže byť o výhode bieleho ani reči, tu na naopak môže mať bielý problémy ešte. No, čiže dlhá rošada vlastne vypúšťa výhodu bieleho. Jediný správny ťah je král E2. Ukážeme si, v čom je rozdiel. Tak tuto zase čierny má znovu musí pokračovať tak, jak som spomínal, dáma G7, nejaké veža F7, veža G1, veža G7, tu na neudrží ten stĺpec uzavretý, lebo príde strelec H7, to vyhráva okamžite. No, pokrál F8, strelec berie F6, hneď sa rozpadne čierna pozícia. Tak dáma G7. Prišlo dáma H5. No a teraz ten variant, čo sme si ukazovali, strelec E8, veža G1, jazdec E7, ten vedie k prehre. Príde strelec H7, král H8 a teraz má bielý dáma H4.
Biela dáma jednoducho ustúpi a tá čierna nemôže. Tá nemá kam. A je to kvôli tomu, že teraz na C1 väžu neberie so šachom. No, v tejto pozícii pri kráľovi na C1 po dáma H4 príde dáma bere G1 so šachom. Zatiaľ, čo v tento moment dáma bere G1 je bez šachu a biel jednoducho dá mat. No tak čierny má trošku lepšiu obranu, jazdec E5 je silnejšie, ale tu bieli vymení, zahra veža G3 a teraz získa tú čiernu dámu. Či už po brani na G6, alebo bieli neskôr, bieli ďalším ťahom zoberie na E8. S dvoma vežami proti bielej dáme, bieli má aj dvoch pešiakov navyše k tomu, čierny král je exponovaný, tu nemá šancu. Tá pozícia je prehratá pre čierneho. No, čiže toto nie je, strelec E8 nie je dobrá obrana, takisto nie je dobrá obrana dáma H8. Na to príde dáma krát D5. Král G7, dáma D7, král G6, veš G1. Tu bielý matuje. Tak musí si čierny pripraviť únikovú cestu pre kráľa. Zahral veža D8. Po veš G1 prišlo král F8. Veža G3, no a teraz uteka kráľom ďalej. Král E7. Ani tu nie je dobré jazdec E5. No bielý teda uhne tým strelcom. Môžeme sa pokúsiť zahnať dámu, príde dáma H4. No a teraz, nejaké SBP šach, král D1, jazdec F3, čiže sa bráni protiútokom na bielú dámu, a tá dáma uhne. Tuto bielý zase má tie 4 figury, čo sa tlačia na toho čierneho kráľa. Tu jednu väžu obetoval, ale na jej miesto prišla väža A1. A okolo čierneho kráľa bráni ho v podstate len dáma. Nejako efektívne. No tak tu má bielý neodraziteľný útok. Takto sa to hrať nedá. No. Tak miesto strelec B5 šach, skúsme jazdec G6. No a tu bielý jednoducho vymení čosi. Dáma H7 a zoberie na D8. Teraz partia prejde do koncovky, no ale keď si to spočítame, tak zistíme, že bielý má vlastne troch pešiakov navyše. No stojí na výhru úplne. Čiže jazdec E5 vlastne zdržuje tú evakuáciu čierneho kráľa, miesto toho treba hrať kráľa E7. Prišlo strelec F5. No a teraz teda dáma musí ustúpiť, on išiel dámou na F7. Po dáma F8 by následovalo to isté. Iba toľko vám poviem, pozrieme si obidva ťahy, ale tu sa mi zamyslite, že ako má bielý teraz pokračovať v útoku. Zároveň môžete trošku obdivovať toho Barejeva, pretože túto pozíciu musel spočítať, keď bral tú väžu na G7. Bral tú väžu na G7, keď obetoval väžu. Ináč by celá tá kombinácia nemala zmysel, ako tu nám má bielý jediný spôsob, ako má pokračovať v útoku. Pravda, nie je až natoľko skrytý. Ak ste sa už chvíľu pozerali na tú pozíciu, tak zistili ste, že vlastne treba zobrať strelcov na F6. Obňažiť toho čierneho kráľa a bielý za chvíľu získa čiernu dámu. Zmení sa pomer síl na šachovnici. Pravda, bielý má už väžu menej, čiže vlastne nezískava týmto bielý materiálnu prevahu, ale obňažuje ešte viac toho čierneho kráľa a zväčšuje tým svoju prevahu. No, pozrime si aj to dáma F8 a hovorím, aj tuto ide strelec kráľ F6. A čierny teda musí zobrať kráľom, dáma F6, dáma H7, no teraz kráľ D6, veža G6, alebo dáma F7, veža G7, toto je slabšie. Tu na aj stratí materiál čierny. Neprijať obeť, král D6, no príde veža G6, toto je čistá katastrofa. Tu na bielý rýchlo dá mat. No. Čiže nakoniec po král F6, dáma G5, král F7, dáma G6, král E7, dáma H7. Čierny bude musieť hrať dáma F7 a veža G7 privedie k pozícii z partie. No. To dáma F7 je vynútené, po král F6 dá bielý mat. Ešte nechcem teda zobrať, ale nakoniec ho teda donúti a dostane taký mat v centre. No, taký smiešný mat, no smiešný je pre každého okrem čierneho teda.
pre čierneho je to samozrejme, pre čierneho kráľa je to také tragické. Tak sa pozrieme, ako to šlo v partii. No, po dáma F7 prišlo strelec berie F6. Král berie F6 je vylúčené. Tu na vyženiem toho kráľa a získavam dámu za nič a ešte rýchlo aj matujem. No, čiže čierny teda musí vziať dámov. Prišlo dáma H7 šach, zase král D6, veža G6, toto vedie už priamo k matu. No. Či už král D6 je dáma F6, alebo král E8 je samozrejme strelec G6, to je okamžite mat. Čiže toto si čierny dovoliť nemôže. No. Dobre, král D6 je slabé, prišlo dáma F7, veža G7. Túto pozíciu sme spomínali vlastne už. Tam mohla vzniknúť, aj keby čierny tou dámou pred dvoma ťahmi ústupil na F8 miesto F7. No, teraz zahral, podľa mňa tuto niekde skončil prepočet Barejevov a teraz sa pravda materiálne pomery menia, bude mať čierny nejaké dve veže a ľahkú figuru za dámu v konečnom dôsledku. Ale bielý bude mať tej dáme ešte troch pešiakov, ten čierny král je stále exponovaný. Tu na niekde prišiel na rad odhad. Povedal si, dobre, tu mám obrovskú výhodu, tu na mám stále tlak, stále iniciatívu, keď rozhýbem tí pešiakov, budú nebezpeční, čiže oplatí sa mi do toho ísť, nemusím ja kľudne stupňovať tlak, môžem obetovať tú väžu na G7. Čo pravda, tak keď sa na to pozrieme, tak to urobil 11 ťahov dozadu. Čiže ako fakt si to zaslúži si to zmienku. Ako. No. Strelec E8 sa stalo. No, Barejov sám chváli jazdec E5, že to bol najúpornejší ťah. No ale aj tu bielý môže jednak teda pokračovať strelec G6, donútiť teda čierneho dať dámu. A teraz buď zahrá F4, alebo sa aj vyhne výmenám, to nakoniec uvidíme tento motív aj v partii, miesto F4 sa dá pokračovať strelec H7. Bielý stále má možnosti aj útoku na toho čierneho kráľa, tie čierne figury nie sú zohraté, strelec H7 aj berie veži vlastne pole G8. No aj priamo hrozí dáma D6, ďalším F4, F5, po strelec E6, tu na čierny tiež má veľmi ťažkú obranu. No. To je jedna možnosť, teda to strelec G6. A ďalšia možnosť je zahrať dáma H4 šach. Proste donútiť čierneho ustúpiť kráľom, až teraz budem brať. Jazdec krát F7. No a teraz ten král ostal práve na tom kráľovskom krídle a stojí v ceste tým bielým pešiakom. No. Tu na tí pešiaci sú veľmi nebezpeční. Po veža D6, bude bielý pokračovať F5. A ďalej tá dáma chce ísť na H7, bielý potom môže postupovať H pešiakom, ale má k dispozícii aj postup centrálnych pešiakov. Zahrám buď D3 a potom E4, E5, môžem to pripraviť aj ťahom F3, no to podľa okolností. Materiál je približne vyrovnaný, no ale čierny vzhľadom na toho slabého kráľa a tých lepšie zohratých bielým figurám a vlastným figurám, ktoré nie sú skoordinované, má veľmi ťažkú obranu. No, čiže ťažko povedať, teda, no to strelec E8, ja myslím, že to je zhruba rovnocenné, tá pozícia čierneho je veľmi ťažká v oboch prípadoch. No, a tu prišlo strelec G6. Tak ja už som spomínal, no vlastne vznikne pozícia, dáma G7, dáma bere G7, dobre, král D6 vedie k matu. Toto nemôžeme. No, teda musí ísť, ten král musí ísť na E6. Vznikne pozícia, kde teda materiál je zhruba vyrovnaný. Bielý má dámu proti dvom vežiam. Dámu proti dvom vežiam má ľahké figure, ale má ešte troch pešiakov navyše. Čiže materiál zhruba rovný, ale v prospech bieleho hovoria tie faktory, ktoré som spomínal. Lepšia súhra figur, lepšie ukrytý král, naopak čierny král je exponovaný. No a aj nebezpečie postupu bielých pešiakov. No dobre, zaujímavý moment teraz. Budeme teraz meniť tých strelcov, alebo ponecháme ich na šachovnici? Zamysleli ste sa nad tým? Ja som odpoveď už naznačil, ten, kto pozorne počúval, vie, že bielý zahral strelec H7.
Strelci ostávajú na šachovnici, bielý stále má ambície zmatovať čierneho kráľa a ten strelec je na dôležitom mieste, lebo bráni, v budúcnosti bude brániť ťahu veža G8. Prišlo jazdec E7, F4. Strelec B5, D3. Veš F8. No čierny robí, čo môže, teda dáma E5 šach. OK, teraz má teda dve možnosti ústupu kráľom. Tak kráľ F7 je tá slabšia možnosť. Na to príde F5, už hrozí aj priamo F6, napríklad na veža E8 ide F6. No. A tuto čierny okamžite prehráva. Teraz dáme šach na F5. Pozor, len nie dáma berie B5. Lebo na to má čierny takýto strašný šach, by sme došli o dámu. No, ale dáma F5 je silné. A teraz, keď pôjde kráľ na E7, tak vtedy môžeme samozrejme už zobrať. No, po kráľ E7 berieme na B5 a materiálna prevaha prešla jednoznačne k bielemu. A kráľ G7 zaženie kráľa do rohu, kde teda ho čaká smutný osud. Dobre, to je po kráľ F7, F5, to je veža A8. Pozrime si ešte strelec D7. F6, jazdec C6, dáma G5. A tuto teda priama hrozba je dáma G7. Čierny prakticky je nútený hrať veža G8, no a tu má bielý viac ako jednu cestu k výhre. No, môže napríklad zobrať na D5, strelec E6, môže dať ešte šach. Teraz môže brať na G8, môže aj B5 hrať. No, v každom prípade úpornejšie je kráľ D7, no pravda, ale aj teraz prišlo F5 a aj tu hrozí postup toho F-pešiaka a čierny na to, aby vôbec dostal do hry figúry, konečne táto veža sa dostane do hry. Prišlo veža AE8 a to bude čierneho stať kvalitu ešte. Čiže už materiálna prevaha tu prejde k bielemu. Došlo F6, jazde C8. No, nech je to akokoľvek, tento ťah je vynútený, no po jazde C6 bielý dá priamo mat. Toto je mat. Na jazde C8 došlo dáma D5, bielý si ďalšieho pešiaka uchytil, jazdec D6, strelec G6. No a tá veža nemôže ustúpiť. No, keď pôjde na D8, to samozrejme poteší bieleho najviac, lebo tu by dal tzv. Epoletový mat. Tak veža B8 je tiež beznádejné. Tu pokriem toho pešiaka, po kráľ E6 zahrám F4. A ten pešiak je stále nedotknutelný. Ostal nažive, za chvíľu sa k nemu pripojí E-pešiak. No, že prečo je nedotknutelný, tak veža berie F6, príde dáma E5 so ziskom veže. Tak tá veža teda nešla niekde na bok, išla na E6. No a tu si to F5-šiaka, pravda, bielý stratí, ale za to si zoberie ešte kvalitu. Strelec E6, veza E6, H4. Toto je posledná vlastne materiálna transformácia v tej partii. A teraz už bielý má dámu a stále má teda troch pešiakov, ale čierny už má len vežu a dve ľahké figury. Čiže už materiálna prevaha je na strane bieleho, a tie čierne figury stále nie sú natoľko skoordinované, aby nejako dokázali, povedzme, zinscenovať nejaký protiútok proti bielemu kráľovi alebo niečo podobné. No a tí bieli pešiaci budú postupovať. No, začína bieli teda tým vzdialeným voľným pešiakom, posledný ťah teda je H4, ale môžu sa pridať k nemu aj tí ostatní pešiaci, no dlhodobo to je neudržateľná pozícia. No, toto bol 40. ťah, možno mal aj Rosenthalis časovú tieseň. Král E7 stráca ďalšieho pešiaka. No ale ani iné ťahy príliš nepomáhajú. Na strelec, pozrime si strelec C6. No, bielý môže ísť dámou na D4, môže ísť aj na G5, aby podporil toho H pešiaka. A keď zahrá čierny jazdec F7, dobre, H pešiak je ako tak pod kontrolou, no tak teraz čierny zase stratí ďalšieho pešiaka a to po šachu stráca tohto A7 pešiaka. Keď miesto kráľ E7 hraje A6, no tak H pešiak uteká. F4. Jazdec F7, dáma H4.
H pešiak je teda zadržaný, no ale ten E pešiak je už je pripravený sa pohnúť. No a proti tomu teda nejak veľmi dobrej obrany nie je. Dobre, kráľ E7 sa stalo. Dvojitý úder. Vidíme dvojitý úder? Dvojitý úder je dáma C5. Napadá dvoch pešiakov naraz. Tak možno mal čierny zahrať strel C6, dáma krát A7, ale dlhodobo je neudržateľná aj táto pozícia. No, alebo na C6 dáma berie A7 s ďalším A4, tu je odrezaný ten strelec, chudáčik. A6 nie je ideálne, lebo teraz pribudne k tým bielým pešiakom, nielen že získa pešiaka, ale bude mať aj ďalšieho voľného pešiaka. Tento pešiak bude voľný po dáma bere C7. Král F6, dáma D8. No a teraz bielý práve ustúpil z tých väzieb. A už pripravuje postup, či už E pešiaka alebo D pešiaka, podľa okolností. Jazdec F5. No a teraz teda mohol bielý hrať aj E4. Pretože veža D6, nejaký protiútok, to stojí čierneho figuru. No, tu na síce si jedného pešiaka získa, ale teraz už stráca jazdca a prehráva partiu. Tak Barejev sa neponáhľal, zahral dáma C7 šach, veža E7, dáma F4. No, odložil to o nejaké dva ťahy, proste pritiahol tú dámu na lepšie pole a teraz postúpil pešiakom. Prišlo jazdec D4, dáma H6. Opäť má čierny teda na výber, ako či teda pôjde kráľom náspäť na to kráľovské krídlo a snažiť sa bojovať s tým H5-šiakom, alebo ustúpiť do centra. No tak po kráľ F7 môžeme dať ešte jeden šach a teraz teda kráľ F6 už stráca jazdca. Dáma H8, veža G7, dáma D8 a po kráľ E5 je dáma D5. Toto prehráva okamžite, čiže bude musieť čierny kráľ ísť na E6, no a tu zažením ho tak či tak a ten H5-šiak sa pohne. No, čiže toto nepomáha, ale kráľ D7 je rovnako beznádejné. Kráľ D7 bol už vlastne posledný ťah čierneho v partii, Barejev tu pokračoval dáma F6 a super, Rosenthalis sa vzdal teraz. No, jazdec čierny je napadnutý, ten pešiak H je pripravený postupovať, kebyže aj ho nejako čierny zázrakom zadrží, tak budú postupovať ostatní bieli pešiaci v centre. Tá pozícia je beznádejná, už dlho bola beznádejná a teraz už definitívne teda uznal svoju prehru. No. Tá sa z vyššieho hľadiska môžeme povedať, že celú partiu ovplyvnil tento nešťastný ťah čierneho v šiestom ťahu, keď zahral D5. Oslabil tým spočiatku teda čierne polia, nakoniec musel pristúpiť aj na oslabenie bielých polí a bielý to veľmi energicky využil. Veľmi energicky využil to, že vlastne tento ťah tu nespolupracujú dobre čierne figury, najmä teda ten zostávajúci strelec, ale ani ostatné čierne figury nespolupracujú so vlastnými pešiakmi. A práve naopak, im prekážajú a umožňujú súperovým figurám, a to predovšetkým teda tomu silnému bielemu strelcovi, silnému bielemu čiernopolnému strelcovi pôsobnosť po dlhej diagonále. Toto všetko spôsobil jeden neopatrný ťah pešiakom. Čiže s pešiakmi teda narábajme opatrne. Môžem vám aj doporučiť, americký veľmajster Shankland nedávno napísal dve knižky, ktoré sa týkajú práve hry pešiakmi. Prvá sa volá Small Steps to Giant Improvement a druhá Small Steps to Success. To je vlastne akoby pokračovanie. A ukazuje tam, ako správne, efektívne hrať pešiakmi. A aj ako využiť chyby súpera pri hre pešiakmi. Čiže tam takýchto príkladov nájdete podstatne viac a rovnako alebo ešte aj lepších. Čiže kto sa chce v tomto smere poučiť, materiál sa rozhodne nájde. Tak ďakujem vám za pozornosť a v následujúcej prednáške sa tiež budeme venovať pešiakovej štruktúre.
Ukážeme si partiu dvoch špičkových veľmajstrov, už takú modernejšiu, už sa približíme k súčasnosti a ukážeme si originálny plán, ktorým teda Bielý dokázal využiť svoju lepšiu, dokázal získať a potom aj využiť svoju lepšiu pešiakovú štruktúru. Zatiaľ vám ďakujem za pozornosť.